gotować. Wasze Wielczeństwo, tuto pokladni nie chce wyplatiť vojsku žol. Vaše Wielczeństwo, rád by som vyplatil, ale z čoho? Pokladnica je prázdna. No a musíme držať toľko vojska? Musíme, Vaše Wielczeństwo, musíme. Aj susedné kráľovstvo, takže keby nedržalo, dávno by sme tam chceli. No vidíš, a mali by sme o starostiach. Susedný kráľ, tiež musí, nemá čoho vyplatiť vojsko. A to si sa ako dozvedel? Máme tam v kráľovskej kuchyni pióna. Kráľ už nemá ani na poriadne jedlo. Tak, tak mu treba. A čo je dáva vlastne? Rybku. Rybku. No to je skvelé, že rybku. Teď je to voda, obyčajná voda. Nuž, a či sa to patrí takto zahambiť sestru? Jej na kľúči toľko napriasť? Veď mi vždy prikazujete, že musím, lebo inak dostanem. Ho, tak ty radšej sestru zahambíš, len aby si nedostala. No? No, mamo, mamo, až ty ma nezahambuje, no? To je zreva, aj ty sok prepni. A Adam spod hája, ako Ilenka moja, mal sa okolo teba. No, mamo, to ste mali vidieť len okolo tej vašej pastorkyne. Okolo Hany? A no. Či ty nemáš krajšie háby a kapce? Mamo, ale nehľadil ani na háby, ani na to banky, ale len do ksichtu jej pozeral. Oči vypriešťal. Aj som počula! A čo také? Že pršteky moje zlaté by som potreboval do mojho domu! Že zlaté! Ale no to, že povedal! No! A ešte sa okolo nej krútil! Zvrtal! Ako bych mala ozaj zlatý zo zlata, kde gram v hlavie patrúrejšie. No, tak teda zlaté ruky. No, mamo. A na mňa ani nepozrel. No, počkaj. Bude to dosť? No, mohla si aj viac, keď už máš tie zlaté ruky. Tak teda, zlaté ruky. No, keď sú teda zlaté, dáme im aj zlatú robotu. Čo to robíte? Pustite ma! Pustite ma! Poraďte mi! Ako sa dostať k peniazom? No tak, no bude to. Najrychlejšou cestou by bola víťazná vojna.
Ale najľahšou cestou bolo zvýšenie daní. Alebo? Výhodná žena. Vojna potrebuje peniaze. A tie predsa nemáme. Ale dane? Dane sú vysoké. A už sa nebudú zvyšovať. Nehovoril som o zvyšovaní daní, vaše veličenstvo, ale o nových daniach. Všetko sa dá zdať. Obloky, komíny, dlhá brada. Alebo by sme dali vybudovať nové mosty a postaviť nové cesty. Pretože aj tak, vaše veličenstvo, blíži sa čas výročného plesu. Výročný ples by sa mohol odvolať. 200 rokov stojí tento zámok a nieraz sa nestalo, aby bol ples zrušený. Ples jednoducho bude. Love!
No, čo som slúbil, to som splnil. Stáva si sa zlatou priatkou. Ale o rok splníš svoje zase ty. Čakaj ma o polnoci na tomto istom mieste. Ak uhádneš moje meno, nechrem ťa. Ale ak ho neuhádneš, vezmem ťa. Vezmem ťa. Býva tu, prosím, tá zlatá priatka? Prosím ťa o ruku zlatej priatky.
A ja ťa prosím o ruku zlatej priadky. Ale ja som prišiel prvý. Len tu vo dverách si ma predbehol. Dovolte, aby som sa predstavil. Som najvyšší veliteľ kráľovskej armády a palácovej stráže. A ja som vrchný správca kráľovskej pokladnice. Toto je tá zlatá priadka? No, nie celkom. Toto je sestra zlatej priadky, staršia sestra Ilenka. No, a to znamená, páni dvorania, že sa musí vydať prvá. Ohne sa s ňou, ty si prišiel prvý. Len tvoje, ak som to predbehol. Prednosť máš ty. No, povedz mi, dievčička, pradieš zlato? Alebo aspoň striebro? Tak potom ľutujem. Kde je tá zlatá priadka? No. Vítame vás v našom skromnom príbytku na jasnejší kráľ. Ďakujem. Toto je zlatá priadka? Áno, vaše veličenstvo, moja dcera Ilenka. Ukáž to vreteno, panna. Neuveriteľné. Príce zlato. Priadka síce nie je chýrna, ale zlaté je utešené. Pani matka, žiadam ťa ruku tvojej dcery, Ilenky. Ó, veľmi vďačne, najjasnejší kráľ, veľmi vďačne. O hodinu prie kráľovských hintov a odvezie budúcu kráľovnu do paláca. Ó, podľa vášho rozkazu, najjasnejší kráľ. Kráľovnou. A ja hlúpania Noele, že som ťa nevidela za toho čučmáka Adama. No, mama. No, ale ja nie som zlatá priadka. No, nie si, ale za to budeš kráľovnou. No, mama. Ale viete, ja... Nič sa neboj. Hanka! Hanka, kde sa toľko tmolíš? Hanka! Čo tu chceli, pán král? Jeho veľčenstvo, pán král, bol u nás na pýtačkách. Tuto Ilenka mu padla do oka. Nuž, bude z nej kráľovna. Veľa šťastie. Aj my tebe, Hanka. No, a teraz sa môžeš vydať, no hoci aj za Adama spod hája. Ďakujem, mamička. Ďakujem aj tebe, sestrička. Nikdy na to nezabudnem. Veď máš aj za čo. A teraz choď a donies komore všetku zlatú priadzu. To bude na prvý raz. Na každý deň sú dve vrečená. Mama, a potom? A čo sa bojíš? Keď bude treba, zavedem káne a donesiem, čo napradie. Tak, to je všetko, čo som napriadla. Dobre, o týždeň prídem zas. Veľa naprať a usiluj sa. Máš nám byť za čo vďačná. A ty, Lenka moja, hotuj sa, tak sa mi zdá, že už hintol na dvore hrkoce. Vítam vás v kráľovskom paláci, teba pani matka. I teba, Lenka, samozrejme. Dal som rozkaz vás doviesť práve sem.
najvyššej komnaty kráľovského paláca. Toľko ľadu, no som v živote nevidela. O nejaký čas, tu bude kráľovská svadba. Naša svadba. A zlata mne to vyšlo hlavy. A preto, Jelenka, najprv spradieš všetok tento ľan a potom bude svadba. Akože? Všetok tento ten ľan? Tak, tak. No tak to nebude asi nikdy. Ešte čo? Dám ti na to, povedzme, rok času. A do roka ten ľan spradieš, je svadba. Ale ak ho nespradieš, dám tebe všetkého práva zmáriť. Mamička, to ja! Nepláč, Ilenka moja. Dáko si už len poradíme. Tak, tak. Dáko si poradte. A tieto dvoja sa postaví vašu bezpečnosť, aby zo zlata nič nezmyslo. Každá zlatá nitočka sa dostane do kráľovskej pokladnice. Nikto sa zlata ani nedotkne. Prekliaté meno. Ako to hovoril ten trpaslík. Ak neuhádneš, vezme ťa a budeš mojou ženou. Ale ty si už predsa mojou ženou. Celý čas nič iné nerobím, len si hlavu láhne. Ale keby som vás povedel, či má meno obyčajné, alebo neobyčajné. Hádam skôr neobyčajné. Povedz, ne. Ako zlato. No, voľa ktorý vravia, ale veru aj pár kráľ si najväčší len zlato cení a ten už čo si vie. On vie svoje a my zase svoje. Nož, ale vedie tak. Nož, nože uhádnite, po čo som dnes prišla. Vy ste po zlatu priadu. Nož, aj to, ale ešte aj po čo si inš. Nože, ty dievka moja, povedz, ako si sa vyučila za zlatú priadku? Ani za svet. A to už prečo? Vari si zabudla, v čom dome bývaš? Vraj ani za svet. No teraz, keď by si sa mohla odvďačiť Ilenke a mne. Ale to je také strašné. Nie, nepoviem. Len to ty mne, dievka moja, povedz, lebo mojej Ilenke o život pôjde, keď sa nenaučí priazť.
Lenže viete, on príde zás a bude mi treba hádať meno. A ak neuhádne, odvlečie ma so sebou. A celý čas nerobíme nič iné, ale rozmýšľame, ako by sa mohol taký škrčok volať. No, ale veď to je dobré. Uhádnete, aj nám prídete povedať. A tak si ľudia pomáhajú, deti moje. No, a teraz prešiť. Ale ak sa volá čo stane, nedávajte to za ľudne. Len už ide o povedz. Tak teda, aj v noci noc, aj v vodne noc, príde mi morak na pomoc. Aj v noci noc, aj v vodne noc, príde mi morak na pomoc. No áno, a tak až do tretieho razu. O, potom príde a naučí! Áno, ale o rok sa vráti a bude mu treba hádať meno. Ale... Veď najprv budeš hádať ty, či nie? Ale čo si by si neuhádla? Uhádneš a aj nám prídeš povedať. Aj v noci noc, aj v dne noc, príde mi vodák na pomoc. Aj v noci noc, aj v dne noc, príde mi vodák na pomoc. Aj v dne noc, v noci noc, aj vodne noc, príde mi volakto na pomoc. Aj v noci noc, aj vodne noc, príde mi volakto na pomoc. Volala si ma, Jelinka? Tu. No, keď si tu, nauč upriať zlatú priadu, ale hneď. Nebám. Tak sadaj ku mne a pozeraj. Takto, Jelenka, takto, takto, takto sa pranie zlatko, zlatko. Takto, Jelenka, takto, takto, takto sa pranie zlatko, zlatko. Ty budeš hádať moje meno! O tom, potom. Ak uhádne moje meno, nechcem ťa, ale ak ho neuhádne, vezmeš ťa a budeš mojou ženou! Hehehe! Mojou ženou! Nechod preč.
neboj sa, Hanička. Ja sa skriem tu za vec. Prečo? On sa mne pustil.
Budúca kráľovná sa predsa nemôže skričkovať s nejakou sedliačkou, že? A čože nepradieš, Ilenka? Pozerá, že v policii ešte stále kopa ľadu. No, veď to, a ako keby ho tam niekto pridával. Len pekne završ svoju prácu. Dnes som dala rozkaz, aby sa chystala kráľovská svadba. Ty klamár, ty odkundes, ty...